Nabo na zbliżenie ceny za 1 metr wyżni, kanał zeszny typu kanału Jutucka, Słomińska. Ja powiem takie ogólne słowo domu, co mam tutaj dowodą składu, że to, że budowała się na tych ulicach kanalizacja, która była dokończona minulý rok. Vzhľadom na to, že sme zvolili cestu vybudovania aj prípojov, vzhľadom na to, že zákon o vodách dneska úplne ináč je stávaný k prípojkám, ktoré nie je povinnosťou budovať zo zákona tým organizáciám, ktoré spravujú kanalizáciu, alebo ktoré budujú, ale táto prípojka je vlastníctvo už od teda tej stopy, až po, aj po hranicu pozemku, ktoré sa teda v minulosti platili z týchto zdrojov, tak toho času podľa zákona si to ľudia musia hradiť sami. No a boli robené objednávky, boli robené prepočty, robila to firma Kombin po dohode s tými obyvateľmi, s niektorými je pravda, že sme nemali uzavreté zmluvy. Sú asi 6 či koľko sme riešili. Nevadí, že okolo 6 obyvateľov a zdá sa im teda vysoká cena a tak ďalej, ale myslím si, že vzhľadom na to, že celá mestská časť mala vybudovanú kanalizáciu aj s prípojkami, ktoré ľudia neplatili, takže túto možnosť by som ja odporúčil schváliť, že by sme na svoju polovičku týchto prípojov zaplatili z toho dôvodu, že to bola dohoda s Kombinom SBVS-kou, že nám zaplatili tedy za zaujatie verejného priestora sa rozkopal pre povolenia, to bolo okolo 500 000 korún. V tej dobe, čo by samozrejme pokrylo túto čiastku, keď sme znižili tieto prípojky na polovičku. Takže také úvodné slovo. Je to taký. No s tým, že v budúcnosti samozrejme môžeme kľudne s tým uvažovať, nemyslím si, že by sme to nevedeli realizovať. Čaká nás ešte také ostávlica, ktorú pripravujeme. A Maďarska, tým pádom v Rusociach bude kanalizácia urobená. Takže ja otváram diskusiu, nech sa páči. Nech sa páči na prvý. Pláne Maďarska, ulica Kelská. Kelskú urobíme, však sme si odsúhlasili, tam 550 000 celý projektová dokumentácia, územné rozhodnutie, stavebné povolenie. To by malo byť hotové máj, jún, podľa zmluvy. S tým, že vo Vodárňach rokujeme aj s pánom Sprakom o možnosti zafinancovania. Tam ide aj o vodovodne, veľmi kanalizáciu. Cirka 2,5 milióna korún tieto siete by tam mali stať. Rokujeme o tom, aby teda BVS-ka to zaplatila. Čo sa týka Maďarskej ulici, chcem dať návrh potom, keď teda toto ukončíme. Návrh, aby sme urobili takisto. Tam územné rozhodnutie ešte je. Platné a stavebné povolenie s projektovou dokumentáciou s tým, že teda toto by sme my zafinancovali a v budúcom roku by sme rokovali o zafinancovaní Maďarskej ulice.